Hey, Mambo, Mambo Italiano, go, go, go. Go, Blikino, go. No dobre, hello. Dnes po štvrtýkrát sa k vám prihováram, drahí veriaci, drahí liehovisti, drahí piči a pičky. No dobre, vypálen doplna nalej. Archaniel, počkaj, on nebol Archaniel Gabo, jak to bolo? Neviem, musím asi. Asi dáme nejaký merč a budeme rozdávať trička. Liehovistov. Každopádne video číslo 4 obsahuje lodičku úplne najväčšiu bombarderovskú ako takzvaný battleship sovietského typa aka Kremlin. Takže Uďo Kremlin sa dostane na radu teraz. Ukážeme si normálne tak, jak sa bombardujú enemáci poriadne a vytankováva všetko možné. Čo vám poviem o Kremlinovi? No Kremlina poznáte, odkedy to došlo do hry, je to nezmar. Dostal miliardu nerfov odtedy, pretože keď to došlo, samozrejme, tak ako bolo krásne dobrým zvykom, Kremlinos, ako všetky ostatné lodičkos, v podstate bol tak prebústený, keďže bol sovietský, že ako museli ho niekde nejako upraviť, pretože inak trhal v podstate ako hodne celú tú lajnu na šalát. Silné delá, brutálne silný pancier, slušné opravy, Ačka ako zlepšia všetky ostatné bitevky na desiatke. Takže Kremlin celé zle vo chvíli, keď to došlo. My máme pustený boost? Fakt? Tak asi áno. Ani som nevedel o tom, že som mohol stačiť insert. No pozerám hore na tie sekundy, že šli normálne, tak si hovorím, že no. No. Takže Kremlinos dostal úpravu, tuším, mám taký dojem. A čiek, moduly sa mu nejako tam menili, neviem či na polovicu HPček mu to išlo, tie sekundárky za Ačkami alebo nejaká podobná blbosť. Schválne kvôli tomu, aby teda ako nebol až taký OP ako bol. Delá sú určené na strednú vzdialenosť, nie je na to najvyššie, aj tak nemá taký megadostrel, čože jediná jeho v úvodzovkách nevýhoda. Oproti iným bitevkám, že Kremlin teda akože nepatrí na 20 plus kilometrov, keďže dostrel má 20,5. Pokiaľ si to pamätám správne, ale tuším, že áno. Pokiaľ mám taký dojem, tak by to aj malo byť. A tým pádom, ako Kremlinovi najviac svedčia zelená výstrely niekde na úrovni 15-16 km. Pokiaľ hovorím správne. My máme varovanie pri prichádzajúci. Ajajaj. Samozrejme, do Hanovra nám to zapadlo za 9, lebo však Hanover to je darca. Pozri sa zasa. Hanover stredom mapy, kámo, kde ty? Ja ti to hovorím vážne, toto hovorím aj na streame. Nechápem tých ľudí, proste on zoberie Hanovra a ide s tým od úvodu cez stred mapy. Oni vážne, tí ľudia si proste povedia, mám super sekundné, najväčší loď s najväčšími HPčkami, sekundárky, idem všetkých zničím, vybuchám a... Oni nechápu, že keď pôjde stred mapy ako prvý kámo, tak prvý zomre. Oni tomu proste nerozumujú. Oni tomu odmietajú veriť. Neskutočné voľačo. Ujo Nevsky. Ujo, PL, hlavne premenovaný user. Čo, jak to tu zatiaľ vyzerá? Inak hráme Arms Race mod na mape, to je celkom srandindy. Nevsky, 3 overpeny. Zatiaľ sme takí akože, bych to povedal, 4,5 minútky oťukávania. Tankista 12, neviem či to chce byť tankista 12, lebo nevyšlo Lenko do toho niku. Zabudol keď to písal. A potom zistil, že to z tej dublony, tak už tam tenku nedával. St. Louis do otočky. Sme netrafili. Montana nám šupla ešte mák 8900. No pekne, pekne mi. Pekne mi. Zatiaľ to nevyzerá na to, že prečo som sa na tento replay tešil, čo? Náš tým hrá ako? Montana na bečkovej line otočená dozadu. Pred ňou GKčko, Agir na jednotke, Gearing s Jandom na jednotke a Benimákom tam vidím troch. GKčko, Repa a Delny. Domáci sú tam piati, tak ne, štyria. Tak nič. Tak ne, no stále štyri, tak ani v strede už není, okej, okay, dobre, výborne. Tak nič, tak ako domácich zelených tam bolo viacej, no tak už nie. Tak už nie, tak už prehrávame od veľode, hezky. Torpeda zprava? Tu bol akorát Groningen, že nás to torpí.
Čo nám ešte chýba? Chýba nám Daring nebol spotnutý. Takže my tu máme ešte aj Daringa, hej? Tak to je celkom zaujímavé. Stojíme na čumák na Montánu. Za nami je Satsuma s Donskojom. Naľavo je Gekačko z Repo, ktorý sa pomaly a postupne tlačia dopredu. Najväčšia sranda v strede mapy ten Hanover, že tam stále žiješ, čo mi absolútne nedáva zmysel. Je to celkom prdelo. No. Montana cez čumák. Ale my nie sme Yamato, aby sme Montane narvali akože 29 s citadelami doma. To neviem, dobre. Na čumák hrať takto. Opravde, neviem kam by som sa v tejto chvíli asi posunul. Buď by som to vycúval, alebo urobil otočku, pretože... Jako Kremlina Enemáckého máš ďaleko. Ja to síce ako komentujem s tým, čo vidím v tejto chvíli, no. Tam mám vidíš, tam máš Kremlin je úplne extra ďaleko, Kremlin dokonca s HP Perkom. Kiko Elektrikár? Kiko Elektrikár má HP Perk na Kremlinovi, čo tam má za kapitána? Montana sa ti otočila práve Broadside. Prečo to tam on... Aha. Na Montanu ide Gekačko a Repa. Tak preto to tam Montana spravila. Montana si riskla Broadside a tebe to vyšlo. No Hanover je mŕtvý konečne. A Agiri zabil Republiku. Gekačko zabilo Agira. Ha, ty kakos, to je... Pekne. Už sa to tu začína riediť. My sme každopádne zaknihovali 39 000 do Montany. Pekne, takže tu už samozrejme už na tej Montane to vyzeralo krajšie. Stále s Kremlom stojíme vzadu. OK. Je tam stále delný, stále na ne vidno Daringa. Dobré. Repa s Gekačkom stále pušujú. My stále stojíme, teda. Sme si povedali, že stáť je to najlepšie, čo môžeme spraviť. A, Daring už je vidno pred Gekačkom. Daring Gekačko vytorpil. Vyfladoval. Takže špatenka, smola, hezky. Senuliza sme netrafili po druhýkrát, čo sme po ňom vystrelili, nevadí. Kiko Elektrikár dojde s tým HP-perkovým Kremlinom. Marvin Warrior. Ale to je. Kiko Elektrikár vyzerá, že nemá kamufláž. Z tohto uhla pohľadu. Ajajaj, tak ten bol krásny. 24. Hezky. Hezky. A ešte keď tá chvíľku pôjde. No, realita, Kiko fakt nemá kamufláž. Ten už to šetrí do budúcna. Na zetrajší update. No jo, tak to bolo za 40. Takže keď ti nestačí 24 do Broadsideu, tak poplaveš ďalej, aby si dostal za 40, beriem, OK. Ľudia, dávajte si pozor na to, kadiaľ chodíte cez tie mapy. A, bacha, St. Louis, tretí pokus. Tak uvidíme, či dozrieť sa všeho dobrého. Ne, kámo. St. Louis proste trikrát nič. Ešte, že sú tam enemácké bitevky, ktoré tak radi proste točia. Ten búček. Enemáci ale nám zobrali kepiček. A keďže v tomto Arms Race to funguje tak, že... Sice máš zvýšený damage, máš rýchlejšie reloaduje všetky možné ukazovatele, ale to isté enemáci. Plus za toho samozrejme dostaneš heal medzi tým a blablabla. Ale... Á, Senus Citadela, no ne, dobre. No, ale... Na konci sa objaví kľúčová takáto oblastička, kľúčová to, charakter a tak všetko. A kámo, keď tam nevojdeš a nekepneš to, tak to NMC zoberú a potom NMC vyhrajú asi, že 1, 2, 3. NMC to práve pridáva každú sekundu 10 bodov. Takže, to je milé, ne? Každé 2 sekundy je to 10 bodov, sorry. To nám tam sedí aktuálne NMC Groningen. Pred nami je ešte niekde delný, ešte niekde... To neviem, či prestaníš to. Pomáť. Hmm.
Dobre, tak Senlu si užíva to, čo si neužil zo štartu. A Kremlin. A my nemáme nabité. A musíme vojsť do oblasti, lebo inak je po hre. Ajajaj. Kremlin konečne točí. Tak ale veľmi pomaly a veľmi sporadicky. Vax Max Duvidas Kremlin. To bol veľce špatný uhol a námer. Ale good. Kámo, toto zasypávanie od DDčiek je úplne fantastické. To je super. Inak, keby ste si povedali, že bolo by fajn mať radar v týme, ten radar podľa mňa mapy napravo Donskoj. Ešte tam nedoplával, tak konečne sme to akože prestali enemáci pri 950 bodoch, prestali enemáci dostávať bodíky. Enemáci mohli v tejto chvíli vyhrať. My máme teda, akože, to je Satsuma s Gekačkom na kraji mapy. Stále som na kraji mapy, výborne. A pán Strange v Montane je na trojkovej line a ten tiež nechápe, jak sa hrá tento mod. Ten tiež na to nejako nedošiel. Gekačko so Satsumou takisto, nechápem prečo stoja na osmičke a desiatke. Dôvod, keď ako všetky domácké lode sú v strede mapy a keď neprekepuješ ten stred a nepozabíjaš to, tak akože si dohral. Zjavne akože tuto nefunguje. Jako myslenie je proste zbytočnosť úplná. Dokonca to Gekačko by mohol zobrať teda ten heal, popravde čo má vedľa seba, keď už tam stojí. Ale jemu sa nechce. Jemu niekto povedal, že to je nebezpečné. Kúkneme sa kam Godi míri. Gekačko dobilo St. Louisa. Godi namieril na Nevského tam. OK. My máme ako 4 nepoužité hasace prístroje. Donskoj zabil Delného. Výborne. Máme nejaké body, s ktorými ešte môžeme hrať. Nevský ide na Broce, predpokladám, že ide torpiť. Výborne, práve nám zafungoval Kuznecov a práve nám zachránil prdel. Nevského sme sundali. Daring dobil full HP Montanu, pretože však prečo by Montana nespapala všetká je torpeda? Takže Daringu kompletne za... pekne tam toto. Dezolé. Pán Dezolé mŕtvý už? Montana. No jo, no. Kiko elektrikár. Hodí nám tu. Brocadík ešte jeden. No jo. Za 62 neskutočných tisíc. To si proste robíš, prdel. Heal, tečko, heal. Heal! Stlač kurva, heal! Pane Bože. Zadné dielo, heal, čokoľvek. Dobre, heal. Tečko, healuj! Godi! Veď máš aktívny heal, Godi! No hurá, až teraz, do píči. Erko! Píči, však načo horí 40 sekúnd, no hurá. Inak keby ste nevedeli 324 tisíc, hej? To som aj zabudol komentovať. Ale tako je vám to jasné. Dve DDčka a bitevka, tá bitevka je úplne na kraju mapy. Úplne, tá bitevka je na ječkovej line dole. A to Gekačko s toho Satsumou mu stále naháňajú, hej? Aby ste vedeli. Stále! Jakože stále. A my tu stále... Kámo, toto blíži sa odhalen. Toto by ma že vážne nebavilo mať tento skill použitý na lodi. Máme dva ohníky. Prebili sme bohužiaľ labka. Takže... Dohorené. Ajajaj. No inak to sa škoda, že sa nedá prekliknúť. Ja som vedel, ako sa robí ten voľný pohľad, ale... Ale keď to v podstate nevidíš, akože enemákov čo robia fyzicky. A počkaj, prehodil to? Áno, poď sa na Gekačko, aby to bolo vidno. Čo to títo dva chlapci stále robia? S buržuňou, mekou, hej? Francúzska meká bitevka. No neuveriteľné, wow. A Donské proti dvom DDčkám, rýchlo palným, jeden Daring, druhý Groningen. Satsuma fullová na kraji mapy, ten stále žije. Gekačko, akože
ten stále má tiež ako problém. Pozor. A buržen dole. Ej. To je celkom zaujímavá hra, že? No. Každopádne, ja asi nebudem vás naťahovať v tomto prípade. Tá hra, napriek tomu, čo by ste očakávali, tá hra dopadla takto. Bola to prehra. Prečo to bola prehra? Ako, myslím, že to bolo vidno. To je bohužiaľ Arms Race je strašne super moc v prípade, že si chcete nastrela damage. 326 000 na Kremlovi je úplne super skore. Takže na damage je to super, ale pokiaľ nevystihnete správny moment, kedy máte vplávať do stredu mapy, a.k.a. jak na epicentre, tak v tomto prípade proste dáva tak brutálne rýchlo body, každú sekundu je to vlastne 5 bodov, každé 2 sekundy 10 oficiálne, tak tým pádom ako ten tým fakt nemá šancu. A aj napriek tomu, že by úplne v pohode vedeli vyhrať s tou zostavou, ktorú aktuálne mali na konci, tak bohužiaľ. To prečo je to brutálna hra je preto, pretože Gody vďaka tomu, že bol priamo v tom kruhu a fajtil, tak má 2000 base expove vďaka tomu skore dokonca. Gekačko so Satsumo majú asi nastrelaný damage, ale to je tak všetko podľa toho skore. Prežili dokonca obidvaja. Takže evidentne to dopadlo presne tým spôsobom, že zabili tam Donsko a tým pádom nemalo čo už zabraniť tomu stredovému kepu, aby to dokepovalo. A skončilo to takto. Takže 2000 base expo po prehre, čiže to samozrejme je samo o sebe brutál. Kika Elektrikára na diaľku pozdravujeme, krásnych 139 000 venovaných. To bolo úplne perfektos. Ja si myslím, že buchnutý polka mapy je to dobuchaná. 660 000 a neviem, či už to bolo všetky screenshoty. Takže ja musím povedať tak, že na Kremlovi dať 320 je super. To sa fakt akože len tak nevidí, minulý furt niekto, že či nezahrám Kremla a podobne, tak... Odložte sa Kremlový brocet na 15 km a uvidíte, čo dokáže. Tuto vidíte úplne evidentne. Ja som mal taký dojem, že naposledy s Kremlom som mal takú nejakú výnimočnú citadelovú hru. V rankedoch mám dojem tú sezónu predtým, keď celé desiatky. Že som došiel a všetko pozabil. Myslím, že to je aj na YouTube, že to nájdete tuto u mňa na kanáli. Inak budú desiatky v novej sezóne rankedov. Kremlin, dobrá voľba, možno, zasa. Klasika, že s Kremlom sa nepýtaš. Aj keď teda po novom šlifen, kámo, sekundárky, torpedám do toho ZDčka, do toho telitadlo v Kivu, to bude veľká haus. Táto sezóna rankedov, čo dojde od zajtra, tá nová, tak to bude srandy kopec, to vám hovorím. Hlavne pri tom, jak títo enemáci dokážu absolútne nevnímať realitu, že stále tam proste, ako... Ja chápem, že niekto ostane na kraji mapy, lebo tá herná situácia ho proste poslala na jednotkovú lineu a on tam potreboval proste odtiaľ, bolo dobrá pozícia na strelbu s tým, že sa vedel aj kryť, ja to beriem, ale od momentu, keď sa spustí niekde nejaký ten cap, ktorý ti doslova, že vyhrá prehrá hru za pár sekúnd a pár minút, ani ne, doslova pár desiatok sekúnd ti rozhodne o hre a ty si neschopný za 10 minút sa s tou loďou pohnúť, aby si k nemu došiel, ako to je na tom špatné, ne je to, že by stáli na jednotkové line, ale keď z nej nevedia odísť 10 minút, to je ako hodne veľká hrúza, takže škoda, no. Mohlo to dopadnúť, teda toto byť výhra, tak samozrejme 3000 base expo, keby tam bolo plus, tak, taká tá klasika za výhru, bolo by to super, tým pádom bolo by na tom 100% lepšie ako ten Granigen oproti. A je to smola, no, ale každopádne, aspoň zase po nejakej dlhej dobe poriadny Kremlin s dobrým výsledkom, musím povedať. 320 000 nastrieľať v bitke, vždy keď dáš nad 300 000 hru, tak je to extra super dobrý výsledok, pretože to sa fakt tak často nestáva a nedieje. A Arms Race je mód, kde by sa to dalo teoreticky, že ľahšie nastrieľať, ako ste videli. Samozrejme, keď vám niekto dáva brocedy stále, tak je to samozrejme ľahké, ale ako treba sa o to pokúšať. Každopádne, hey, this is today it for today all the, jako? Len to povedať, že to je všetko na dnes. A počujeme sa už tentokrát na streame až dneska. Až na streame rose po obede na večer, jak bude Hafanový. Takže už by som to mohol zapnúť po obede. Dáme zase nejaké to loďky na želanie. Mám ten zo včera, ten zoznam, čo sme ešte nedohrali. Čo ste si želali, takže začneme niečím takým. A zajtra samozrejme nás čaká mega veľký updateový stream. Takže a plus samozrejme po obede. Jedna lahvodka v podobe mistra profesionála, aby ste mali takzvané pri novom móde sa aspoň schutí na čom zasmiať. Jo, na dnes ende šlus. Takže díky moc za pozeranie, Godimu, díky moc za poslanie replayu, GG pane, škoda, že to bola prehra. Viac si ešte na budúce a my sa počujeme na streame. Tak zatiaľ, pap.